nejakými zaujímavejšími vecami ako administratívu. Takže to, čo sa budeme venovať, je dneska veľmi jednoduchý abstraktný problém. A ten problém ale ukazuje sa, že na takom veľmi jednoduchom trápnom probléme sa dajú veľmi efektívne demonstrovať všetky veci, ktoré tento semestr budeme brať. Takže ten problém je následovný. Predstavte si, že máte nejaké pole. Takže máme, to je jedno, ako ho načítavame, to nás nebudeme riešiť, hej. Už máme nejaké pole, to pole je nejaké čísla 1 až n. To bude pre vás morda trochu, lebo ja väčšinou používam číslovanie v jednotky, a takto ste flexibilní, aby spôsobili. Takže máte pole n prvkov od 1 po n a úloha je veľmi jednoduchá. Chcete nájsť podpole, to znamená úsek pola, s maximálnym súčtom. Takže napríklad, keď sme mali pole, ktoré obsahuje čísla 31 minus 47, 59, 26, minus 53, 58, 97, minus 93, tuto to musím zatočiť, minus 23 a 84. Tak čo by bola správna odpoveď v tomto prípade? Skúste tam nejak na tým porozmýšľať. Podpole, teda nájsť úsek pola alebo podpole znamená, že to je súvislá časť ako keby toho pola, hej? Takže čo je túto časť s najväčším maximálnym súčtom? Od 58 po 80. Nerozumiem vám. Že od 58 po... To je od 58 po... Koniec. Až po koniec? To by bolo koľko? 97 minus 93 je 4. Minus 23 to je minus 19, takže plus 58 je nejakých 39. 84, že to bude nádovo nejakých 120 čosi. Mám lepšie riešenie. Od 59 do 97. Od 59 po? 97. Áno, presne tak. 59 po 97, už neviem si čítať v hlave, ale je toto riešenie je 187. Teda. A prečo, ako táto minus 93 je dosť veľká penálta, hej, cez tu nechcete ísť. Takže to je ten deal breaker. Takže a takisto tá minus 47 je dosť veľká penálta. Dobre, takže otázka je, existujú nejaké triviálne riešenia? Teda, takto nejakých špeciálnych prípadov. Napríklad, keby boli všetky čísla kladné, tak aké bude riešenie? Celé pole. Ako? Celé pole. Hej, lebo keby boli všetky čísla kladné, tak vlastne nemáme prečo nezobrať žiadny prvok, hej? Čiže tam by to bolo celé pole. Keby boli všetky čísla záporné. No, prázdne podpole, hej? Takže prázdne podpole by bolo v tomto prípade správna odpoveď. Dobre, a teraz, takže to sú nejaké špeciálne prípady. Tak teraz skúste, že jak by ste to riešili. Tak, bežne. Zatiaľ úplne najtriviálnejšie riešenie. Áno? A dvojitý cyklus? Dvojitý cyklus vám stačí? Lebo musíte sa pozerať, že akože to, čo, keby sme to riešili úplne trápne, hej, že vôbec neriešime žiadnu hospodu, hej, tak musíme preskúmať všetky možné začiatky, všetky možné konce a ešte navyše musíme to sčítať ten string.
ten súčet spočítaj, hej. Takže to riešenie by vyzeralo nejako takto. Takže zoberieme, ja píšem v takom nejakom divnom, to sa podobá na Pascal. Pascal ste nemali, nevadí, je to taký pseudokód podivný. Takže ideme cez všetky ička, sú všetky možné začiatky, ječka sú všetky možné konce. Teraz zoberieme, ešte potrebujeme tretí vnútorný cyklus, ktorý ide od začiatku po koniec a spočíta tie prvky. A potom teda máme nejaký premenu max, ktorá nám hovorí, čo je doterajšie maximum. A tú premenu max, ako keby pokiaľ teda dostaneme niečo väčšie, tak akože si zapamätáme, že to je lepšie. Keby ste chceli povedať aj, že indexy odkiaľ pokiaľ, tak to si viete doplniť do takéhoto kódu, že to sa mi tam nechcelo písať. Takže ešte si musíte zapamätať, že ktorý ľavý index, ktorý pravý index a tak ďalej. Není zaujímavé. Dobre, takže triviálne riešenie, to je riešenie číslo 1. Triviálne, vyskúšané všetky začiatky a konce a za každým dobre, takže teraz taká štandardná otázka je, že teda keď tvrdíme, že toto, teda keď máme takéto riešenie, takže ako meriame jenom čas? Tak viete, že čas nemeriame stopkami obvykle. Takže ako meriame čas v týchto algoritmických veciach? Pomocou časovej zložitosti. A tá časová zložitosť sa vyjadruje v takých tých očkách, hej? To znamená ON na druhú, ON na tretiu a tak ďalej. Takže teraz, aká zložitosť, časová zložitosť, bez toho, aby sme to nejak formálne riešili teraz, aká je časová zložitosť tohto riešenia? Dobre, to je ON na tretiu. A prečo? Skúste to zdôvodniť. Sú tam vlastne tri cykly v sebe a tým pádom je to také viac menej jasné, akože čo nie je jasné, je, že nie je celkom jasné, že ten úplne najvnútornejší cyklus, lebo on nejde vždy ako celých NA. Takže to je trošičku možno ťažké povedať, že toto by bolo tesný odhad, ale v skutočnosti je. O takýchto veciach sa budete chvíľku baviť na cvičeniach. Dobre? Takže máme riešenie ON na tretiu. Je to málo je povedať, čo si myslíte? Kto si myslí, že existuje lepšie riešenie? Dobre. Takže kto vie, ako také lepšie riešenie urobiť? Možno ešte taký oný, že kto si myslíte, že to lepšie riešenie bude mať časovú zložitosť ON na druhú? Dobre, jeden, myslím. Kto si myslí, že to časové riešenie bude, aké ste mali ešte zložitosti typické? N log n. N log n, to je taká typická, že sortenie, hej? Takže kto si myslí, že to bude O n log n? To je. Prosím? To je uvedil. Nikto si... Konec na uvedia. No úplne, hej, úplne to, čo dostaneme na konci. Takže jeden si myslí, že O n log n. Kto si myslí, že to bude O n? Dobre, jeden, takže dvaja. Dobre, takže dvaja si myslí, že je O n. Takže teraz základné pravidlo týchto prednášok je, že, lebo už sme vyčerpali, kto si myslí, že to bude lepšie ako O n? Prečo to nemôže byť lepšie ako O n? No, lebo počet prvkov je n.
Počet prvkov je n a musíme sa na každý z nich aspoň pozrieť raz, hej? Ako náhle sa na každý z nich musíme pozrieť, tak je to n. Dobre, teraz základná vec je, že takéto hlasovania, pokiaľ dávam robiť, tak pokiaľ sa pýtam, čo si myslíte, tak je úplne OK, akože, že ísť, že okay, bez akéhokoľvek zdôvodnenia, hej? Že myslím si volačo, lebo to tak cítim, hej? Momentálne OK na tejto prednáške. Čo nie je OK, je, že nesmiete si nemyslieť nič. Takže prihlásili sa dokopy traja ľudia, možno. Takže ešte raz. Teraz týmto, že musíte si jedno z toho vybrať, hej? Tak, kto si myslí, že to bude ON na druhu? Kto si myslí, že to bude ON logen? Dobre. A kto si myslí, a teda dvaja si myslí, že to bude ON. Dobre, super. Takže keďže sme, tak skúste navrhnúť nejakú zmenu. Keď teda si myslíte, že to pôjde lepšie, no tak akože chcem to vidieť. Nejaké nápady. No vy ste si mysleli nie na začiatku, že to bude ON na druhu. Prečo ste si to mysleli? Ja som vám išiel takto rovnako, len som nedomyslel procedúru. Len ste nedomysleli ten stred. A ten stred hovorí, že za každým, že ideme a sumujeme. A musíme to robiť vždycky? Musíme to vždycky sumovať? Jak to ide ten kód, hej? On ide, vyskúša prvý krok, hej? S prvým. Urobí si sumu, povie si 31, fajn. Teraz vyskúša tento index, nechá to a ide na ten druhý. Hej, povie si, a zase ide sčítať 31 minus 47, dostane koľko minus voláčo, hej? A potom zase tento index nechá na tom mieste a zoberie a to posunie tento index. A zase sčíta 31 minus 47 plus 59. A tak ďalej, tak ďalej. Je toto efektívne? Alebo viete niečo ušetriť? Hej, zase nechávam tento index na tom mieste, posuniem tento a zase ide na všetko sčítam na začiatku. Ten index by sa dal posunúť. Prosím? Ten index by sa už dal posunúť asi. Ktorý tento? Tuto? Áno. Na čo by vám to pomohlo? Ale my si budeme postupne tú sumu počítať. No akože, presne tak. Ja prídem sem a teraz v ďalšom teste testujem toto. Namiesto toho, aby som ja zobral, lebo keď si to tak uvedomím, tak vlastne ja už mám nasčítané tieto, hej? Tieto tri prvky. Na čo ich budem sčítavať znova? Však stačí, keď pričítam tú 26 k tomu, čo som mal predtým. Čiže, dobre, takže to ďalšie riešenie bude, že lepšie sčítanie. Teda lepšie počítanie toho súčtu. To znamená, bude to vyzerať nejako takto. Hej, čiže ten kód je úplne rovnaký, ako bol predtým, až na to, že sa zmenilo to vnútro, ktoré ste vy mali s tým problém predtým. A to vnútro sa zmení tak, že ja si vlastne na začiatku, keď začínam s tým jedným indexom, že kde je začiatok, OK, s tým ičkom, tak si poviem, že OK, začiatok je toto, hej, a potom vlastne ja pridávam po jednom prvku k tomu súčtu toho podpora ďalšieho. OK? Takže vlastne to, čo mi za každým stačí, keď ja posuniem ten pravý index, ten koniec toho úseku, ktorý pozerám, tak mi stačí zobrať tú sumu, ktorú som máš spočítanú predtým, ale jednoducho prirátať ten ďalší prvok. Dobre, ďalšia typická otázka, ktorú vám dávam, je, komu je toto jasné? A v takom prípade platí, že sa tu musíte prihlásiť alebo položiť otázku. Takže komu je toto jasné? Dobre, super. Takže riešenie číslo 2. Nazviem to postupný súčet podpor.
Hej, že nezahadzujeme to, čo sme doteraz urobili, ale vlastne používame ten predchádzajúci výsledok a vlastne prirátavame jedno číslo. Ako toto bude mať zložitosť? O na druhú prečo? 2 cykly v sebe, hej, nie o čom. Takže zrazu sme ušetrili z ON na tretiu sme prešli ON na druhú. Myslíte si, že to veľa alebo málo? Čo sa týka nejakej praktickej, keby ste toto nasadzovali, teraz nemyslíte, že tento konkrétny problém by ste nasadzovali, ale nasadzujete riešenie ON na tretiu versus ON na druhú. Má to nejaký praktický význam? Uvidíme, OK? Na konci prednášky. Dobre. Ešte existuje jeden typ riešenia ON na druhú. Akože toto je trošičku... To riešenie je celkom fajn. Ten kód je tak trošičku neintuitívny. Hej? Že keď neviete celkom, o čo ide, že nechápete, prečo by tá suma sa mala začať počítať vonku z toho cyklu. Hej? Keď proste neuvažujete, nikto vám nepovedal, že takto by to riešenie malo ísť. Takže keby ste čítali takýto kód po niekom inom, tak sa to dosť blbo číta. Takže teraz je otázka, či to vieme nejako zlepšiť. To znamená, by sme chceli mať nejakú, ako keby, z hľadiska prehľadnosti by sme chceli mať nejaký kus kódu, ktorý proste reálne počíta to podpole, hej? A to sa dá docieliť, aby sme to takto mali urobené. A dá sa to urobiť takou veľmi peknou hintou, ktorá je následovná, že v skutočnosti, lebo akože tuto sme využili fakt, že my sa na tie podpoje pozeráme v nejakom konkrétnom poradí, hej, a tým pádom z toho predchádzajúceho vieme spočítať ten následujúci veľmi rýchlo. Ale keby ste chceli akože sa pozerať na tie súčty podpory v nejakom úplne náhodnom poradí, hej, že poviete si, že teraz sa niekto spýta, že od 2 do 7, aký bude súčet podpora, od 4 do 16, aký bude súčet podpora, od 3 do 25, aký bude súčet podpora, hej? A takto vám dávajú tie queries postupne. Čo myslíte, existuje nejaký spôsob, akým rýchlejšie počítať takéto súčty? Mapa. Asi si myslím, že viem asi, čo hovoríte. Skúste ešte niekto iný. Mapa, že v slovníku? Ako? Mať na to nejakú štruktúru, nejaký slovník? Dobre, chceme na to mať nejakú štruktúru a teraz čo za štruktúru? No jedna možnosť je, že keď počítate súčet pola, tak môžete počítať, že povedzme, že chcem počítať súčet odtiaľto, hej? Tak jedna možnosť je teda spočítať tie prvky, ale druhá možnosť je, že ja môžem spočítať súčet odtiaľto sem a potom od toho zobrať a odčítať súčet odtiaľto sem. OK? A to dostanem presne to isté. Čiže zoberiem a ako keby, zoberiem si súčet začiatku pola až po koncový index a potom si zoberiem súčet od začiatku pola až po jeden index menej ako začiatočný index a tie odčítam vlastne, lebo tie som započítal navyše. A teraz si poviete, dobre, akože práve som vám dal nejaký návod, áno, dá sa takto počítať súčet nejakého pola, ale niečo, čo to len šetrí. Šetrí to niečo? Však je to ešte horšie, hej? Najskôr sa počítať celý tento veľký súčet. Teraz, ja tvrdím, že áno. Prečo? No napríklad to, čo môžete urobiť, je, že tie súčty tých jednotlivých prefixov poľa si spočítate dopredu. Takže si urobíte nové pole, ktoré bude mať súčet po prvých dvoch prvkov, prvých troch prvkov, prvých štyroch prvkov a tak ďalej. A keby ste toto si uložili do nejakého pola, a keď už toto máte, tak vlastne to, čo som teraz povedal, tak je len zobratie dvoch čísel z toho pola odčítanie. Konštantná operácia. OK? Čiže zoberiem, predpočítam si tie prefixové polia, a potom ja už viem vlastne pre ľubovoľnú sadu indexov, že od i po je,
v konštantnom čase spočítať súčet toho podpola. Jak to bude vyzerať? No, poď. Tak. Čiže teraz do toho programu sme pridali nejakú časť, ktorá počíta nejaké pole B. To pole B je vlastne súčet prefixu od prvého prvku až po nejaký typ. Hej? Takže to je takýto súčet odtiaľto až po ľubovoľný koncový index. A teraz na to, aby sme spočítali tie prefixy, tak na to vlastne využijeme presne to, čo sme využívali predtým, lebo teda vlastne na to, aby sme spočítali ďalší prefix, tak sa nám stačí pozrieť na prefixový súčet predchádzajúceho prvku a pripočítať jedno číslo. Hej? Takže to je to, čo robí tá prvá časť kódu. Začne s nulou, po nultý prvok je to súčet 0. Po prvý prvok je súčet nultý plus prvý, teda 0 plus prvý prvok. A po každý ďalší je, že zoberie predchádzajúci prefixový súčet a pridám tam ďalší prvok. Komu je to jasné? Dobre. A teraz už vlastne môžem tento kus kódu už poznáme, lebo to vlastne zoberie všetky začiatočné indexy, všetky koncové indexy, ale teraz namiesto toho, aby robil nejaký cyklus, ktorý by to dal dokopy, tak vlastne zoberie a len odčíta dve čísla, hej, a tým pádom spočíta súčet toho podpora príslušného. Takže to je všetko. Časová zložitosť, no, nepomôžeme si, lebo zase aká je, stále nám tam postaviť kvacikli v sebe, takže to len nám. Dobre. Tak, čo ďalej? Veľa ľudí tvrdilo, že je to len homogén. Prosím? OK, toto je zaujímavý nápad. Že kolega hovorí, že možno, že sa to dá nejako tak, že by sme to pole rozdelili na dve časti. A to je v skutočnosti taká metóda, ktorá sa nazýva, že rozdelila panuj. Trošičku vám na algoritmike dátovej štruktúry, myslím, hovorili niečo o tom. Keď si spomínate na nejaký rozdiel panuj algoritmus, ktorý ste mali. Pospomínajte. Mergesort, presne. A čo robil Mergesort? Mergesort zobral, rozdelil to pole na dve časti, zotriedil každú zvlášť a potom to nejak postavil dokopy. No tuto to asi nepôjde, lebo keď sme to pole rozdelili na dve časti a každú riešili separátne a potom sa to snažili nejako spojiť, tak to nejak pôjde alebo nepôjde. Lebo my chceme súvislé úseky podpola, hej? Takže nemôžeme len tak jednoducho teraz zobrať a povedať, že zoberiem najväčší úsek tohto, najväčší úsek z pravého a poviem, že súčet. A čo keby som urobil následovnú vec? Že by som rozdelil to pole na dve, zobral by som najlepšie zľava a najlepšie zprava, rekurzívne, tak ako v Mergesort. A teraz by som si povedal, že dobre, tak súčet je blbosť, lebo keď tu mám pole, hej. Teraz keď zoberiem, dostanem zľava, dostanem tuto nejaké podpole, hej. Správa dostanem tuto nejaké podpole, hej, a súčet je samozrejme blbosť. V tomto prípade. Čo keď som povedal, že maximum? Bude to fungovať? Čiže algoritmus je následovný. Zoberiem, rozdelím pole na dve časti, polovici. V ľavej polovici spočítam najlepší tento úsek, v pravej polovici spočítam ten najlepší úsek, kriticky sa na ne pozriem a poviem, super, je to väčší skýtok. Bude to fungovať? Nie, lebo tam strácame tú kombináciu, keď to prechádza cez ten telefón.
by neskontroloval takú možnosť. Dobre, takže bude to, no, takže presne ste povedali, čo je problém, je, že ono vo veľa prípadoch by to fungovalo, hej? Jediný problém, že keď ten výsledok, ktorý je správny, je celý tuto v tejto časti, tak je všetko fajn. Keď ten správny výsledok je celý tuto v tejto časti, tak je všetko fajn. Ale problém je, keď nám ten výsledok prechádza cez stred. No a to vieme veľmi ľahko ošetriť. Lebo ja môžem povedať tomu môjmu podproblému, že nie len, že daj mi najlepší oný, že daj mi najlepší úsek, ale že daj mi aj najlepší úsek, ktorý končí na konci a najlepší úsek, ktorý začína na začiatku. Čiže to rekurzívne volanie vráti tri veci. Vráti pole, ktoré je globálne najväčšie v tom jeho pridelenom kúsku pola, pole, ktoré je najväčšie, ale začína začiatkom, a pole, ktoré je najväčšie, ale končí na konci. A teraz čo urobím? Takže teraz mám troch kandidátov. Prvý kandidát je to najväčšie pole, ktoré mi prišlo zľava. Druhý kandidát je najväčšie pole, ktoré prišlo zprava. A tretí kandidát je súčet toho najväčšieho, ktoré končí na konci a začína na začiatku ďalšieho. Skúsim to spísať. Takže dobre, takže rozdelíme pole na ľavú a pravú časť. Vyriešime rekurzívne, ale potrebujeme vrátiť. Potrebujeme jednak najväčšie podpole, potom potrebujeme vrátiť najväčšie podpole, ktoré je súčasne prefixovým polom, viete, že začiatok, a najväčšie podpole, ktoré je na konci, takže sufix. A potom vlastne výsledok je maximum zľava, sprava a súčet, čo to je, sufixu sprava plus prefix zľava. Nebudem toto dávať do pseudokódu, radšej si ukážeme na príklade, ako to funguje. Takže dajme nejaký príklad. Tuto mám, že 31 minus 70, 59, 26 minus 53, 58, 97 minus 90, minus 90, 80, 80. Dobre. Takže
Takže rozdielme to pole v strede. Takže v strede to bude za tým minus 53. Teraz maximum zľava je čo? Zavoláme sa rekurzívne, vidíte nám, maximum zľava bude čo? To bude tento úsek, 59 plus 26. Teraz, túto maximum teda, ktorý končí, bude čo? To bude prázdne pole, hej? Lebo minus 53 nie. Blbosť, nebude to prázdne pole. Lebo 59 plus 26 minus 53 je y 29, hej? Takže maximum, ktoré končí to, bude nie 23, 32. Takže tuto je 32 a tuto je nejakých 85. Teraz vpravo máme čo? Toto je maximum, toto je 160. A maximum, ktoré začína na začiatku, je, tak odhadom, to budú prvé dva kroky. Takže to bude 58 plus 97, to je 155. Čiže máme tri riešenia, ktoré porovnávame. Riešenie maximum zľava, to je 85. Maximum sprava, to je 160. A maximum, ktoré prechádza cez stred, to je 32 plus 155. Takže to je dokopy 182. Takže konkrétne v tomto prípade vyhráva práve to maximum, ktoré je cez stred. Dobre. Nejaká otázka k tomuto? Komu je toto jasné, ako to funguje? Nebudem to dávať do pseudokodu. Nechce sa mi. Teda, že nebolo by to, ten pseudokod by nebolo moc celé. Akú má toto časovú zložitosť? Ako tam potom budeme hľadať tie maxima v rámci podpory? Rekurzívne. Rekurzívne zavolám tú istú procedúru. Čo mám nejakú funkciu, ktorá mi hľadá ktorá vracia tri veci. Maximum celkové, maximum, ktoré je na začiatku a maximum, ktoré je na konci. Hej? Teoreticky sa nemusel vrácať to na... No, to je jedno. Hej? A potom vlastne dostanem z dvoch strán rekurzívne, dostanem tieto tri hodnoty a ich skombinovaním získam výsledok. Takže, aká je časová zložitosť tohto? N log n. Dobre, vidíte, že n log n, prečo? Už sa to vlastne stále rozdieluje na tie menšie polia. Dobre, takže vždy sa to rozdeľuje na tie menšie polia. Hej, a dokopy, no, je takýto algoritmy, že vždy, keď proste zoberiem a zavolám ten algoritmus dvakrát, tak viete, že je to ide n log n. Hej? Lebo v zásade povieme aj v tom, kde tak ten strom a ten logaritmický počet úrovní a na každej úrovni urobíme n práce, niečo také. Dobre? Takže toto je riešenie, ktoré je rozdeľ a panuj, sa volá tak ten prístup. Takže to je riešenie číslo 3. Rozdeľ a panuj. To je technika, ktorej sa budeme venovať niekoľko prednášok. Budeme samozrejme riešiť podstatne ťažšie príklady. A teda čas je o n krát n. Dobre. Takže keby som uspokojil všetkých, ktorí tvrdia, že len log n je najlepšie riešenie, a teraz mi ostali
tvrdia, že existuje lineárne riešenie. Je niekto, kto zmenil názor v medzičase? Takže už sú traja, 4 možno ľudia, ktorí tvrdia, že existuje lineárne riešenie. No tak sem s nimi. Dajte. Nemôžem ísť od začiatku, že maximum, ktoré bude na začiatku 0 a potom ísť od prvého a tam vidím, že to je 31, tak si ho určím ako maximum a budem si evidovať, že 31 je aktuálne. Tu idem na ďalšie, kde mám 62, tak budem vidieť, že to je nové maximum. Ak tam mám potom minus 70, tak to bude vlastne záporná hodnota a teda pokiaľ budem pokračovať ďalej so zápornou hodnotou, tak to môže byť už iba horšie, ako keby som zobral tú kladnú hodnotu, čo bude ďalej. A teda vedel by som, že tá 59 už predtým nemôže mať nič lepšie. No, toto celkom akože nie je úplne zlý nápad. Problém je, že keby ste sa tu viacej striedali tie plusové minusové čísla, tak existujú prípady, keď sa vám oplatí zobrať každé veľké minusové číslo, aby ste spojili dve časti, ktoré sú veľmi plusové. Ale to nemusia byť také, od začiatku nemusí to byť zjavné hneď na začiatku, že toto je správna vec, ktorú treba robiť. Môžem iba takú úvahu. Áno, ale vždycky jedna a druhá sa musí prejaviť tú minusovú. Že vždycky jedna aj alebo tá druhá musí, áno, a ako to využijeme na nejaké riešenie? Ako je to dobrý point? Keď už bude zapojená hodnota tá suma, tak vieme, že tú časť. No ale keby som že keby som tu striedali platné a záporné čísla, tak ona mi tá hodnota áno, akože záporná hodnota, ale že keď to sčítavam od začiatku, tak možno je to záporné, ale keby som to začal sčítavať niekde od stredu, tak možno je to platné. A jak to ja rozliším tieto dva prípady? To, čo ste vy hovorili, hej, tak to by fungovalo v zásade, keby ste nadali tie prefixové iba. No dobre, ja vám teraz ukážem nejaké riešenie, ktoré sa zakladá na tom, že zoberieme, ako robíme si nejaké, že v skutočnosti začneme riešiť nejaké úplne iné úlohy, ktoré by vyzeralo, že nemajú s tou pôvodnou moc spoločné a nejako ich pokombinujem, aby nám dalo to správne riešenie. A súčasne akože nebudeme riešiť len tú našu jednu úlohu, ale budeme tú úlohu riešiť viac. Konkrétne budeme riešiť všetky, nielen, že budeme riešiť maximum v poli od 1 po n, ale budeme riešiť takú úlohu, že maximum v ľubovoľnom prefixe. A všetky tieto budeme vedieť naraz urobiť. Okay? A všetky tieto pôjdu naraz v lineárnom čase. Takže si zavedieme ako keby dve polia. Jedno pole nazveme, že max sol. Označujem si túto index i. A max sol i bude jednoducho maximálne podpole s maximálnym súčtom. V poli A1 až okay? A potom budem mať ešte ďalšie. Ešte si k tomu pridám ďalšiu vec. Pridám si nejakú takú úlohu scale, budem tiež počítať pre všetky. A to budú také isté, len budem uvažovať len také, ktoré končia na konci. Hej? Také, jak sme potrebovali na ten rozdiel na môj. Takže také, ktoré končia týmto posledným úzkom. Hej? Takže to bude podpole s maximálnym súčtom. Poli A1 až I, ktoré končí
No a teraz sa pýtate, že prečo takto vec robím? Prečo sa snažím počítať veci, ktoré nepotrebujem počítať? No a tá idea je následovná, že ja budem vedieť z tých nejakých iných hodnôt spočítať tie ďalšie. Takže napríklad, keď zoberiem ten tail, ten je jednoduchší, tak keď sa pozriem na tail I, tak aké dva prípady môžu nastať? No, bude to, že som niekde tuto, hej, a tuto je ďalšia pozícia. Tak jedna možnosť je, že zoberiem a keďže je to ten problém tail, hej, tak to podpole, ktoré pozerám, musí končiť na konci. OK? No a jedna možnosť je, čo? Jedna možnosť je, že tam na konci je taký nejaký divný negatívny súčet. Hej, napríklad, že som tam mal strašne veľkú negatívnu hodnotu. A v tom prípade odpoveď je čo? Prázdne pole. V tom prípade odpoveď je prázdne pole, hej? Proste končí na konci tým indexom, prázdne pole, ktoré končí tým indexom, hej? Takže v takom prípade tá hodnota tail bude čo? 0. Dobre, takže bude to prázdne pole, alebo keď to nie je prázdne pole, tak to znamená, že musí obsahovať ten posledný prvok, hej? Lebo musí končiť tým posledným prvkom. No a keď tam pridáme ten posledný prvok, no tak čo je, aký je maximálny súčet ďalej vľavo od toho? To je to isté ako tail I minus 1, hej? To si zoberiem to maximálne čo? Maximálne čo viem napočítať prvok I minus 1 a potom pridám ten posledný. To je jedna možnosť. Môže to byť aj prázdne pole, hej, že potom pridám len ten posledný prvok. Ale čokoľvek, čo som spočítal po I minus 1, tak to je to, plus ten posledný prvok, alebo keď to je nejaká veľmi záporná hodnota, tak to bude 0. Čiže tail I bude maximum z dvoch možností, buď 0, alebo I prvok plus tail I minus 1. Môže byť? Komu je toto jasné? Viacerí z vás sú skeptickí, tak sa pýtajte. Ja by som sa spýtal, že aký je rozdiel medzi tým maxov a tail? Že... No, vidíte tu popis. Tento popis je dlhší. Hej, poďaľ to je identický a tuto je nejaká podmienka navyše. Tá podmienka hovorí, že to pole s maximálnym počtom musí končiť posledným prvkom, tým prvkom. Toto je hoci ktoré podpole a toto je len z tých podpolí, ktoré vlastne končia na tej hranici. Tak teraz je to jasnejšie? A to môžeme doceliť buď dvoma spôsobmi. Buď tam zahrnieme ten posledný prvok a potom k tomu poslednému prvku potrebujeme pridať čokoľvek končí, čo je najlepšie, čo končí posledným prvkom, pred posledným prvkom, čo je tail I minus 1. Takže ten výsledok bude A plus tail I minus 1. Alebo je to prázdne podpole. Takže v tom prípade je súčet 0. Dobre, teraz skúsme teda nejak takto robiť ten maxov. Tak nejaké idei. Tak zase to poďme cez ten posledný prvok riešiť, to znamená cez IT prvok. Hej? Teraz, čo to znamená? No, že buď tam IT prvok v tom najlepšom riešení je, alebo není. Len dve možnosti. Ak tam je ten IT prvok, tak čo potom? No, ak tam je ten IT prvok, tak to znamená, že to
to maximálne riešenie vlastne ide po koniec. Takže, ale to už vieme, hej, to je tail i, že? Ale druhá možnosť je čo? Že tam ten posledný prvok nie je v tom najlepšom riešení. Prosím? To tail je minus 1. To nebude tail minus 1. Max. To bude maxov i minus 1, hej? Keď tam ten posledný prvok není, to znamená, že ten posledný prvok nemá žiadny vplyv na to, aké je najväčšie podpole moje v tomto. Takže v tom prípade toto riešenie bude to isté ako maxov i minus 1. Čiže toto je posledný prvok je tam, posledný prvok tam nie je. Môže byť? No a teraz, keď si to pozriete, tak vlastne to môžeme celé napísať takýmto jednoduchým kódom. Celkom sranda je, že ten kód je podstatne kratší ako všetky kódy, ktoré sme mali teraz. Takže ako vyzerá ten kód? Môžete si tam predstaviť, že sú tam tie indexy, ale ja tie indexy v skutočnosti nepotrebujem, lebo vždy používam len tú poslednú hodnotu z tailu a poslednú hodnotu z toho maxov, hej. Čiže ani nepotrebujem si to ukladať do pola. Čiže ja si len máme tam dve hodnoty. Maxov je posledná vypočítaná hodnota maxov a tail je posledná vypočítaná hodnota tail. A teraz idem pekne zľava doprava. Najprv spočítam tail, takže tail je čo? Maximum predchádzajúcej hodnoty tail plus AI alebo 0. Takže to je presne to, čo počítam tam. Takže tail sa nám updateol na tú I hodnotu teraz. A teda maxov I je jednoducho maximum buď z tailu alebo z maxov I minus 1. Takže to je ono. A na konci vrátim maxov. A to je celé. Takýto krásny jednoduchý kód sme dostali. Keď sa na to pozriete, bez toho, aby ste si to takto rozobrali, tak akože, že čo? Blázno zápisný. Hej? Ale ten kód je podstatne rýchlejší ako tie predchádzajúce, takže časová zložitosť toho kódu je toľko. Aká? ON, hej? Takže všetci tí, tá menšina, ktorá typovala, že to bude ON, tak skutočne ON to je. A s takýmto teda pekným kódom. Komu je toto jasné? Dobre, takže sme sa dopracovali pomerne estetickému riešeniu, hlboko netriviálnemu podľa mňa, hej? Že ako keby ste dostali len tak bez prípravy, že niekto dá tento kód a povie, že toto počíta maximálne, že ktoré súčet maximálneho podpola daného kóda, tak poviete, že čo? A práve takýto typ kódu sa budeme teda snažiť učiť písať a vymýšľať v rámci tohto predmetu. Toto je nejaký zárodok niečo, čo sa volá že dynamické programovanie. Takže to je ďalšia vec, ktoré sa budeme dozvedávať. Dynamické programovanie. Dobre, ja tvrdím tu celý čas, že je to dôležité, že ako rýchlo beží ten kód. Otázka je to skutočne dôležité? Tuto mám nejaký taký, lebo OK, vieme, že kód ON asi pobeží rýchlejšie, ale pobeží rýchlejšie o niečo, čo nejakým spôsobom nám dá nejaký rozdiel reálne. Takže toto som
toto je reálne, akože tie prvé raz, 2, 3, 4 stĺpce sú reálne implementácia týchto na nejakom staršom počítači, ale to je jedno, hej, dneska by sa trošku posunuli tie čísla, ale nie je to moc. Epsilon znamená, že to bola tak malá hodnota, že to bežalo tak pomaly, tak rýchlo, že sa mi to nechcelo vypisovať, že to nemalo zmysel. Hej? Že proste vy ste vôbec nikdy nezistili, že ten program začal bežať. Takže vidíme, že pokiaľ máme, ja neviem, pokiaľ sa zaoberáme takýmto problémom, ktorý má do 100 prvkov, to je povedzme, ja neviem, veľkosť jednoho ročníka, hej, v rámci tohto, v rámci vašeho, v rámci tejto fakulty. Takže pokiaľ sa zaoberáte číslami do 100, tak je vám úplne jedno, že či to riešenie bude len na tretiu alebo len. No a potom to začína byť zaujímavé. Keď zoberieme, povedzme, riešenie počet okolo 1000, 1000 je napríklad, okolo 1000 je zhruba počet študentov tejto fakulty celkový. 1300 čosi. Takže vtedy už, akože, pokiaľ robíte aplikáciu, ktorá len treba spustiť alebo tak ďalej, tak stále vám je to jedno. Pokiaľ robíte aplikáciu na mobile, ktorá má byť svižná a má reagovať, tak už to riešenie len na druhu není moc dobré, lebo tá reakcia trvá 5 sekúnd. Takže to už začína byť problém. Keď by ste mali 10 000, čo je 10 000? Čoho je 10 000? Počet študentov univerzity, hej? Takže keby ste robili systém, ktorý pracuje rádovo s celou univerzitou, hej? Počet študentov univerzity myslím 22 000 zhruba, takže to je tak rádovo. Tak zrazu, pokiaľ berete riešenie, ktoré má pre vás len na druhu, tak si ešte v poriadku, pokiaľ nerobíte tú mobilnú aplikáciu, hej? Ktorá mala reagovať hneď. Takže riešenie len na druhu je fajn. Riešenie len na tretiu, akože zrazu 75 minút. Nechcete nič programovať, na čo používateľ čaká, čo by fungovalo len na tretiu, na počte študentov univerzity. Lebo tam je to 75 minút. Potom, čoho je 100 000? Také, ja neviem, Žilina má 100 000 obyvateľov? Zhruba? Neviem. Koľko má Žilina obyvateľov, niekto vie? Bratislava má zhruba niekde okolo 600 000, Košice majú okolo 200. Tak povedzme, že Košice, hej, 100 000, 200 000, to už je jedno. Tak, ak by ste programovali nejakú aplikáciu, ktorá pracuje s dátami, ktoré je na úrovni, že všetci obyvateľia Košíc, ako objem tých dát, tak potom, akože riešenie log n je fajn. Všetky ostatné riešenie len na druhu už nevyhovuje z hľadiska toho, že by na to užívateľ vôbec musel čakať niekedy. Čiže akože keď sa to počíta, ja neviem, niekde akože v noci ako dálka alebo tak ďalej, tak je to v poriadku. Keď sa to má byť súčtom nejaký, že niekto proste stlačí gombík a na niečo čaká, tak už 3,5 minúty je moc. A to len na tretiu nie je dobré ani na tú dálku. Tam už trvá 52 dní. To som teda nebežal, tie hodnoty sú extrapolované, hej, z tohto. Takže nebežal som reálne len na tretiu algoritmus 52 dní. Poďme ďalej. 1 milión. Čo je 1 milión? To je jeden kraj, hej? Počet obyvateľov jednoho kraja. Keď by ste robili akýkoľvek algoritmus, ktorý rieši niečo nad dátami, ktoré zodpovedajú počtu obyvateľov jednoho kraja, tak zase ON algoritmus je úplne v pohode, pol sekundy. ON log n 1,4 sekundy fajn, akože s mobilom to môže mať problém. ON na druhú 6 hodín a ON na tretiu úžasných 142 rokov. OK? Takže ON na tretiu, akože niečo, čo by fungovalo, čo sa ON na tretiu a pracuje s databázou všetkých obyvateľov Slovenska, pre vás to nechcete robiť. Hej?
Pri 10 miliónoch, to sú teda obyvateľia Čiech, tak tam máte OM riešenie 4,2 sekundy, takže tam už bacha na to, že tam už riešenie, ktoré by nejakej mobilnej aplikácii priamo pracovalo s takýmto množstvom dát a musel sa na všetko pozrieť, proste už neurobíte, hej? Lebo tam už je to proste dlhá, tam proste máte 5 sekúnd response time, aj čokoľvek. OM je stále fajn, 16 sekúnd, z hľadiska nejakého spracovania, nejakých údajov a tak ďalej, je to nerozlišiteľné v zásade, že 5 sekúnd, 16 sekúnd, aj tie trikrát rýchlejší počítač, nie je problém. Ale už riešenia len na druhu sú absolútne nepoužiteľné, 25 dní, a riešenie len na tretiu by trvalo 140 000 rokov, radovo. To už ani teoreticky nie je použiteľné. Dobre, takže pointa je v tom, že aj v týchto polynomiálnych riešeniach má zmysel optimalizovať a má zmysel sa snažiť dostať čo najlepšie riešenie a obzvlášť si ale treba rozmyslieť, že s akými veľkými dátami vlastne budete pracovať. Je to počet okienok na obrazovke a tak ďalej, hej. Keď pracujete s okienkami na obrazovke, je dobré sa zamyslieť, aká je šanca, že koľko by tam ten užívateľ tých okienok mohol mať. Lebo je veľký rozdiel v tom metodách, ktoré používate, keď je to, že to 100 a keď je to vyššie. Takže preto sa my bavíme o všetkých týchto veciach, lebo momentálne doteraz všetko, čo ste programovali, bolo v tej hornej fáze, hej, do 100 rokov, možno do 1000. A teraz sa budeme baviť o tom, že ako robiť veci, ktoré bežali aj na 10 miliónov a viac. Takže preto je dobré študovať efektívne algoritmy. Ešte tu mám takú poznámku, že mám tu takú časovú zložitosť od 2 na n. To vidíte, že existuje a vo veľa prípadoch ste sa uchýlili, keď ste niečo robili, k tomu, že ste robili nejaké riešenie, ktoré exhaustívne prehľadáva nejaké všetky kombinácie alebo nejaké takéto veci. Hej? Takže to je exponenciálna zložitosť. Toto je od 2 na n, je exponenciálna zložitosť, taká najmenšia exponenciálna zložitosť, ktorá je. Keď máte do 10 krokov, je to v poriadku, netrvá to nič. Ako náhle idete trošičku vyššie, 50 krokov, trvalo by nám to 2 týždne zhruba. Pri nejakom naškalovaní týchto dát. Keby ste išli už do 100 prvkov, tak 2 na n raz tak rýchlo, mám to takú položku, že unik. To je, že čas od začiatku vzniku vesmíru. Hej, takže spustenie takéhoto algoritmu je 2800 krát čas od začiatku vzniku vesmíru. Takže tá exponenciálna zložitosť je úplne že nepriateľ.